Tá indícia je? Vytoč ju. Čokoláda. Vytoč čokoládu. Vytoč čokoládu. Haló? Čokoláda? Ahoj. To, čo vy vyrábate, Veronika, sa dá skonzumovať? Dá. Máte pre nás darce? Keby som došiel, dajme tomu ráno, o 8 už máte otvorené? Keby som ti dal áno, že má o 8 otvorené, hneď dáš povolanie? Hej. Aké? Už teraz to je neskoro, chlape. Je teda zo Slovenska? Áno, je Slovák. Základné veci máme, takže ďakujeme, že ste prišli a veľmi rádi. My sa vám ozveme. Sa vám určite ozveme. Muzikant a spevák? Áno. Mali sme tu čest spolupracovať? Myslím, že... Čo? Fakt si prvý. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.